Exacto, la jala a tu suelo. Petos a tu boda de Hitsuetlo. Ešte sú tam štyri motívy, hviezda, táto bodka je asi najlepšia. Vlastne 100 hodín je vlastne doba hrania, svietenia. Súčasť balenia boli aj tri batérie tie plovské. Chcel by som aj také udičky, čo sú vlastne s perím, zadarmo mi nikto nič také nedá. Aj takéto svetlo by som ešte chcel, možno natočím ešte nejaké sopy. Ju to nejak nezaujíma. To by asi bolo všetko. Mačička nech má pokoj. Tak sa s vami lúčim, majte sa pekne, ahojte.